prvé 4 roky som tam mal veľa Čechov, Slovakov, tak moc som sa anglicky neučil. Však všetko... vlastne s Gáborikom, myslím, nie? Že ste boli spolu tam. S Gabčom, vlastne, ak som prišiel do Ameriky, tak ja som, môj agent bol z Minnesota, a Gabčo bol draftovaný do Minnesota, Gáborik bol draftovaný, tak sme tam strávili mesiac, takú prípravu pred tou prípravou NHL. A s Gabčom príhoda napríklad, on je strašne súťaživý, on chce strašne vyhrávať a ja, Majo Gáborik, ja. Sa vrhali sme taký minigolf, sme na gríne patovali do jamky a už prehral asi prvú hru a to sme hrali iba o dolár alebo o dva. Prehral prvú hru, prehral druhú hru a potom povedal, že dobre, poďme o všetko a to bolo asi 5 dolárov, ne? A samozrejme prehral aj tú tretiu hru, tak nasratý chytil ten patovač, tak do toho grínu to tam šupol a ďalšia jamka nová, tak potom sme to tam asi 10 mil hladili, aby nebol problém. Vykopali jamu ďalšiu. No tak Majko bol takýto nervák z začiatku. No. Dúfam, že mi to odpustí, keď sa bude pozerať. Ale súťaživý typ, tak to má byť. Nie? Tak, no. Športovec musí športovec byť súťaživý. Súťaživý, keď nie súťaživý. Prehrali sme, no a čo, nie? To... Aspoň 2 dní musíme depku, keď prehrám, nie? To je správny športovec. No ja si pamätám, keď som bol malý chlapec, tak mama mi vždy rozprávala, že keď som prehral, tak vždy posledný z kabíny a s plačom. A minule som bol, akurát mi písali mail, že si musím ísť prsty odmerať. Takže to bolo také, že to také zaujímavé. Ale ako obvod, nie prstu? No. Aby si im neposlal, že 20 cm alebo niečo. Prostým by ti vyrobili, vieš, taký úplne. No. Tom dlhé prsty mám, takže myslím, že Ivanka to tiež môže oceniť. Je to neskoro večer, nie? Áno, no tak. Áno. Hokejovú príhodu, keď som si roztrhol členok. Hrali sme v Zlíne a som sa presúval a noha mi takto trošku ušla a ja som videl tú nohu, ako sa mi takto prehla. A strašná narazová bolesť, ako veľká narazová bolesť. A ja som si myslel, že mám po kariére v tej chvíli. Mm-hmm. A prišiel prvý hráč za mnou a ja som sa zvíjal v tých bolestiach a on mi hovorí, co je? A ja hovorím, členok. A on, prišiel druhý, co mu je? Co? Nevím, koleno. A ja hovorím, členok. Prišiel, dobehol doktor teda, rýchlo dobehol a... Hoši, co mu je? Nevím, nejaký článek. Doktor mi začal pozerať prsty. A ja im hovorím, kotník vypí.